Pozývame vás na dobrodružstvá do Malkia parku. Prídite zažiť deň plný zážitkov a radosti. Na 7 hektároch našej zoo nájdete vyše 250 jedincov z fascinujúceho sveta zvierat. Objavte ich prirodzené správanie počas komentovaných krmení a užite si ich v akcii. Túžite po bližšom kontakte s našimi zverencami? Rezervujte si zážitkový balík na Krm si ma a stretnite sa s vašim obľúbeným zvieratkom tvárou v tvár. Pre najmenších máme pripravenú zábavnú hraciu zónu s prelieskami, hojdačkami a trampolínou. Oddychnúť a občerstviť sa môžete v našom útulnom bistre Cézar. Nemusíte byť šelma, aby ste mohli byť ubytovaní v našom pohodlnom penzióne Malkia. 3 v jednom: výlet, zážitok a dobrý skutok. Darček z Malkia parku urobí radosť a pomôže našim zvieratkám. Málo či veľa, vaša pomoc sa ráta. Tešíme sa na vás.